Vítajte všetci kamionisti, kamionistky a kamionisťatá opäť pri ďalšom dieli Eurotrucku. Ideme si dneska zobrať prvý nadrozmerný náklad, si zoberieme, pretože sme si naposledy postúpili na ďalší level a vybrali sme si špecializáciu cenné náklady a medzi to zahŕňa aj nadrozmerné návesy, nadrozmerné náklady, takže dneska si zoberieme prvý takýto náklad. Vidíte, že som si zmenil pozadie, dal som si túto novú Scaniu, vybral som si obľúbenú značku Scaniu, tak vďaka tomu tu máme tento trak v pozadí. Vidíte, je to naozaj nádherný trak, čo sme minule s ním jazdili, že sa k nemu niekedy zase určite vrátime. A pekne krásne teda vyberieme robotu. Ja som si odjazdil zase jednu jazdu mimo záberu, aby sme mohli mať aj v tomto dieli ďalší postupný ďalší level, mohli si vybrať ďalšiu špecializáciu. Teraz som išiel cestou do Brna a teraz pôjdeme si vyberieme, by som chcel vybrať MAN, TJXXL by bol truck a vyberieme si, vidíte, traktory, znamená to nadrozmerný náklad, ťažký alebo nadrozmerný, v tomto prípade bude skôr nadrozmerný a pôjdeme z Brna, pôjdeme do Drážďan. Dáme si aj úplne inú trasu, ako sme zatiaľ ešte nešli, takže bude to podľa mňa dosť zaujímavé, takže poďme na to, príjmeme prácu a hura do toho. Dal som ešte hlasnejšie viacej hru, pretože sa mi zdala byť napriek všetkému, že je stále ticho, tak som si ju dal ešte hlasnejšie, takže dúfam, že to bude ešte lepšie. Vypneme si neviem si teraz na to rýchlo vybaviť. Tak, naštartovali sme, zapneme si svetla, bo je ešte, neviem koľko hodín, je to moc maličký tento ukazovateľ na tej prístrojovej doske. Pozrieme si, ako vypadá, pekne krásne, ako vypadá. My vidíte, máme tam traktory, toto je MAN TJXXL, ešte je tu aj vyššia verzia. Vidíte, za to máme traktory, Farming Simulator opäť si teraz dáme trošku, máme tam nejaké dojce, ako na to tak pozerám, pripomína mi to dojce, takže dajme tomu, že vezieme dojce, vidíte, veľký nadrozmerný náklad, plus máte vpredu pluhy. Takže úplne super, Farming Simulator versus Eurotruck Simulator si znovu dáme dneska. A teda, poďme na to. Dúfam, že idem dobre. Jo, ideme, poďme. Joj, a budem si musieť zapnúť predsa len tento ukazovateľ GPS-ko, pretože vôbec ho nemáme v tomto traku, není vo výbave. Vidíte, ďalšie traktory, ďalšie pluhy, paráda. Ja budem toto GPS-ko na tej pravej strane zapínať iba vtedy, keď nebude v traku implementovaný, že tam není normálne na prístroje doskržení vo výbave. Ináč budem jazdiť sa snažiť vždy podľa toho GPS-ka, čo je montovaný v trakoch, takže... Takže náš prvý nadrozmerný náklad, uvidíme, či nás niekto pustí. Vyhodíme smerovku. A teraz by sme podľa mňa aj mohli smelo ísť, takže... Máme nadrozmerák, takže dúfam, že to tam nejako vytočíme rozumne. Jo, vytočili sme, super. No, tak, vypnúť, super, ideme. Žijeme úplne novú trasu. Z Brna do Drážďan, takže som sám zvedavý, ako tá trasa vypadá, pretože som ju ešte nikdy nešiel. Takže aj pre mňa je to taká nová skúsenosť. Budeme zase odbočovať, takže spomalím. Vypol som aj obmedzovač rýchlosti, ešte aj v hre, čo bol implementovaný, takže dúfam, že to bude ešte lepšie. Pozrieme sa, ako to tam vychádzame. OK, super, v pohode. Tak, môžeme ísť. Tie spätné zrkadlá, už vieme, čo som to chcel povedať, vypneme si spätné zrkadlo. Tak. Spätné zrkadlá, s týmto sa jazdí naozaj horšie, keď máte iba jedno, musíte fakt pozerať na tú druhú stranu, čož je o dosť náročnejšie, ale o to viac ma to ešte baví, takže dúfam, že sa vám to taktiež páči. Koľko je vlastne hodín? 5 hodín ráno. Pekne, ideme o 5 hodine ráno, takže konečne už ideme alespoň za dňa, lebo ten posledný diel, čo sme išli už po tme ku koncu, tak to bola katastrofa a poviem vám dopredu, jazdiť s nadrozmerným nákladom po tme je veľmi, veľmi zlý nápad, to je úplne o nervy, pretože nevidíte už skoro vôbec nič, ten náklad je samozrejme o mnoho ďalej, ten náves je dlhší aj všetko, takže to vytáčanie po tme je teda hotový horor. Fakt nočná mora, kamionistov nezavidím im, ak niektorí takto jazdia, tak to majú fakt náročnú robotu a v reále by som sa o to náklad festbal, zoberte, že to stojí niekoľko miliónov a teraz to veziete. Nechcel by som dvakrát, veru, nechcel. Znači, vonku sa mi páči, že teraz také babie leto konečne.
som včera nejaké veci porobil, aspoň ešte okolo domu a dneska tiež rozmýšľam, že niečo bude treba porobiť, takže donatáčam a pôjdem zase niečo stvárať ešte aj okolo domu, potom prípadne by sme mohli ku večeru, prípadne po obede by som mohol natočiť možno farming. Uvidíme, uvidíme. Naposledy sme doorali a teraz by sme mali kultivovať. Takže pôjdeme zrejme vo farmingu zase na kultiváciu. Som to tak skúšal, tak som si našiel aj celkom schopný kultivátor, takže uvidíme. Ako v rýchlosti ideme? 80. S manami moc nejazdím, zatiaľ som s menom ešte nešiel pri natáčaní. Mimo hry, hej, ale takto kam moc často je, tak všeobecne s nimi nejazdím. A by bolo dobre, keby bol nejaký nový men, nejaký nový mod. Mal by som poriť nejaké meny nové. Ak teda sú. Aby sme zaradili do našeho hrania, aby sme si previezli sa v nejakom novom kamióne. A bolo by to zase ešte o to zaujímavejšie. Od posledného partu som nepozeral žiadne mody, zatiaľ som nebol nejaké hľadať, som sa k tomu nedostal. Takže akmile sa budem mať tú možnosť, tak zase budem hľadať nejaké ďalšie. Tak dúfam, že sa mi pošťastí nájsť nejaký naozaj dobrý, prípadne mi v komentároch poradíte nejaký naozaj zaujímavý, o ktorom viete, s ktorým prípadne jazdíte a naozaj sa vám páči, viete, že je dobre modovaný, tak by som bol rád, keby ste mi ňom dali vedieť. Ak bude naozaj super, tak není problém ho zaradiť a môžeme s ním kľudne odjazdiť niekoľko jazd a ukázať si ho, predstaviť, takže smelo do toho, nehanbite sa, odporúčajte mi v komentároch, ak viete o nejakom dobrom mode. Ja sa len a len poteším, rozmýšľam, to dodávka na tej ľavej strane fakt poteší, fest rýchly vodič. Nech ma štve ešte viac, ešte majú obehla, hej, tak to pekne, no mal by som trošku šlapnúť na plyn, teraz poviem dole z kopca, tak sa bude lepšie zrýchľovať. Tie traktory s nami majú 13 tón, rozmýšľam, no náves bude mať koľko? 4 tóny. Možno, že menej a traktor, no teraz sme zrýchlili trošku dosť veľa, ideme stovkou. A ja to proste odbočím. Bo tá dodávka už tak rýchlo nejde, keď ideme my stovkou, tak rýchlo nejde, takže ju obehneme naspäť, no vidíš. Oplatilo sa ti nás predbiehať? Neoplatilo, no. Tuto je prázdny trak, dokonca bez návesu a ide ako keby tam sedel za volantom nejaký fakt starší človek. Alebo nejaké malé dieťa, fakt a cumilal si pri tom prst, katastrofa. Ja keď idem s prázdnym trakom, tak permanentne valím nejakých 120. To si potom ukážeme priamo, keď budeme mať už vlastný kamión a budeme chodiť pre objednávky, tak vidíte, ako sa to svišti po diaľnici. Ináč tie Mercedesy, tie mody, čo som minule spomínal, že tu je ten motor a tieto veci, tak mne sa zdá, že je tu predsa len aj nový trak, len som ho zatiaľ nevidel, pretože nemám objavený autosalón, by som povedal, proste nemám objavený salón, kde sa predajú Mercedesy, ten veľký. Lebo sú tu malé salóny a veľké autosalóny, v tých veľkých je väčší výber trakov, v tých malých je menší výber trakov, takže typujem, že tá najvyššia verzia bude v tom veľkom a tam sa mi zdá, že som videl už aj nejaký iný model, takže tam bude asi ten nový Mercedes, ten nový mod, čo som si stiahol, takže ten si tiež ukážeme, dúfam, že nám ho aj v priebehu hrania dá k dispozícii, že by som ho rád taktiež si do ňo sadol a vyskúšal, ako sa s ním jazdí, bolo by to úplne super. Teraz riadne frčíme teda veru. Ideme s nadrozmerným nákladom a ideme s vyše stovkou, no dobre, no. A treba sa proste neponáhľať, ale proste treba frčať, keď to ide. Kým sú diaľnice, je dobre. Akmile sú okresky, hlavne také nejaké strašné zatačkoidné, tak to je katastrofa. Také moc nemám rád, pretože s takýmito nákladmi, ktoré vezieme, tam sa ťažko vytáča. Fakt katastrofa. Neuveriteľné. Tak napíšte do komentárov, čo vravíte na Eurotruck, prípadne ako čo robíte takto vo voľnom čase, alebo čo vás zaujíma, čo by ste chceli opýtať, kľudne napíšte aj do komentárov. Naozaj budem naozaj rád, keď budem môcť odpovedať, ma to naozaj baví, takže kľudne píšte o čomkoľvek chcete, nemusí to byť len o tejto hre, môže to byť o hocičom. Čo vás len napadne, čo vás zaujíma, čo vás trápi, takže kľudne píšte. Môžeme si robiť takú malú poradňu svojím spôsobom na niektoré veci, takže kľudne ďatľujte do tých klávesníc a nehambite sa. Rozmýšľam, my pôjdeme teraz, ako pozerám, asi na druhú stranu, takže pozrieme sa, či nám niečo nejde, nejde, takže super. A ten facetrack som stále zatiaľ nerozchodil, popravde ani som ho neskúšal od poslednej časti a neviem, či nám to až tak chýba.
Ja si myslím, že bez toho face tracku nám to ide tiež celkom dobre, dá sa to prežiť, aj keď uznám, že s tým face trackom to je možno, že trošku zaujímavé, takže ešte sa o to pokúsim, ešte dám tomu face tracku šancu, že sa mi ho podarí, hádam, rozchodiť. Teraz neviem, ako ideme, takže sa snažím ísť trošku čo najviac blízko ku stredu cesty. Zastaviť, stať. Tak, dobre. Takže uvidíme, čo s tým face trackom, či sa mi ho bude chcieť ešte rozchodiť a či sa mi to podarí. Ja by som bol síce rád, ale ak to nepôjde, tak to nejako budeme jazdiť aj bez neho. Nebudeme to nejako hrotiť, není to zase až taká futura, bez ktorej by sa nedalo nejako hrať, aj keď je to také viac zaujímavé možno aj všetko, lebo som to pozeral na YouTube tie videá a ako vypadá to zaujímavo, len ja mám aj kameru na to našu celkom dobrú. Mám Microsoft Livecam HD 5000 a musím povedať, že dostačujúca kamera, si myslím. Úplne bohate stačí, fakt super. No teraz na tomto našom kruhači to bude zaujímavé. Jaj, kam idem, kam som chcel ísť? Á, nevadí, dobre. No, tak v pohode. Som sa trošku skoro zabudol, skoro by som ten kruhač obchádzal znovu celý. To by asi nebolo to, čo chceme. To práve orechové. Takže taká kamerka bohate stačí, by som povedal. Je naozaj dobrá, takže taktiež silno odporúčam. Není práve z najlacnejších, ale není ani z tých najdrahších. Sú aj drahšie kamery, takže bohate vystačuje, dokáže v 720p nahrávať obraz, takže úplne OK. No hýbaj, srandista. Čo robí ten frajer? To ma tuším Volvo, nie? Mne sa zdá, že to je Volvo. Fajne. Môže byť. Asi som mal byť v tom druhom pruhu, čo? Keďže ideme rovno. Nevadí. Koľko ideme? 50 pomaly, takže dáme obmedzovač. No, vlastne obmedzovač tempomat. Výborné v týchto kamionoch, neviem, čo to je v reále, funguje tempomaty, že proste nastavíte si istú rýchlosť a kamion vám ju udržuje. Neviem, či to je v reálnych kamionoch. Viem, že v niektorých autách, v americkej a táto kaj, možno že v niektorých európskych, tieto tempomaty sú. A myslím si, že mohlo by to byť podľa mňa aj v tých kamionoch, takže je tam nejaké auto? Není, dobré. Takže si myslím, že tie tempomaty by mohli byť celkom reálna vec. OK, vytočili sme. Je to trošku zmetené, keď si to človek hen tak musí pozerať na to druhé spätné zrkadlo, keď je hlavne nezvyknutý, keď som zvyknutý jazdiť s dvoma späťakmi, ale teraz už sa učím s týmto jedným, takže nakoniec sa to celkom dá. Tu 110, hej, no tak to môžeme pridať, šlapnú do toho. Ináč, páči sa mi prostredie v tejto hre. Fakt je príjemné, sa mi ľúbi, že kam ideme, tak je také rozdielne. Bral by som, keby tu dali ešte autory zimu napríklad, nejak, že by tu proste nielen pršalo, ale že by tu normálne začalo v istom momente aj snežiť, že by ste niekam napríklad išli a že by tam bolo zasnežené. Bral by som aj takéto niečo. Viem, že je tuším, že nejaký mod snežný. Možno, že ho vyskúšame tiež. Ono, že aj ten by som skúsil nahodiť a vyskúšal, ako sa jazdí. Takže možno, že aj k tomu sa dostaneme. Keď už tie mody chceme, tak nech to urobíme také pestré a univerzálne. Sám som zvedavý, že ako by to fungovalo. Takže najskôr to vyskúšam mimo kameru a keď to bude dobré, tak to zaradíme do hrania. Nech máme trošičku zmenu. A nech proste tú hru, tvár tej hry zase trošku zmeníme. Dokonca som videl, tuším, že nejakú mapu v púšti, nejaká iránska mapa. Neviem si predstaviť, ako to funguje, možno, že aj to vyskúšame aj na tej mape niečo zajazdiť. Nech je nejaká sranda, že ako zase tam to bude podľa mňa úplne o hlavu, keď tam, neviem, veľa objektov asi nebude na púšti, maximálne nejaké duny, kopce a neviem čo. Uvidíme, ale mohol by som aj to vyskúšať, takže aj to sa nejako pokúsim zaradiť do hrania a ukázať si takéto veci, takže nech je to také zaujímavejšie. Lebo Eurotrack je naozaj dobrý, len keď to človek trošku nejako neodlišuje, som chcel povedať, nie, 80-ka. Je dobre to trošičku tak odlišovať, rozlišovať, obohacovať trochu tú hru, lebo tá hra to našťastie umožňuje vďaka tým modom, ako som hral v poslednej časti, takže prečo by sme si to trošku neobohatili o nejaký nový obsah,
ktoré vytvorí komunita, šikovní ľudia proste. Prečo sme tú prácu neocenili, ja si myslím, že sa to naozaj oplatí a že treba, pretože niektoré tie mody sú naozaj super. Ako ste videli minulé tú Scaniu, tá R1000, tá je krásna. To aj videli si teraz na pozadí, čo som ju mal. To je nádherný truck, nádherný kamión, fakt super. To keby som v reále v tom jazdil, tak som normálne, že... Normálne spokojný. Teraz pôjdeme po nejakom moste. Krása. Wow. Pekne, pekne. Iný výhľad. Pekný, pekný, naozaj pekný. Sa mi to naozaj, naozaj ľubí. Ináč, dal som hlasnejšie tú hru, ako som už vravel. Dúfam, že ma teda dobre počuť. Hovorím trošku tichšie, pretože... Keď hovorím moc nahlas, tak to není úplne ideálne, tak sa snažím trošičku tak jemnejšie hovoriť, dal som si tichšie sluchatka. Lebo keď mám hlasnejšie sluchatka, mám tendenciu rozprávať dosť hlasno. Pretože nejakým čudným systémom mi asi mimovoľne hovorí hlava, že ma není asi počuť, tak sa snažím hovoriť hlasno a to není úplne ideálne. Koľko tu je zase? 80 či 90 tam bolo. Neviem, ale ide nejaká ostrejšia serpentínová časť, plus tuším, že ja nie, tam bude odbočka. Už som si myslel, že vlakové nádražie, ale to je značené inač. No nádražie, priechod. Budeme ale odbočovať. Čo, už sú Drážďany? Už sú Drážďany, takže pôjdeme už teraz od Drážďan, očividne. Môže byť. Môže byť, takže už schádzame zrejme na najazd, alebo na smer na Drážďany. Že nejde žiadne auto, trošku ideme takto. Jo, super, parada. Krása. Ja sa teším, keď sa dostaneme ďalej do Holandska, do týchto krajín, tam sú sa veľa, je tam tunelov, veľa jazier a takýchto vecí, tam sa naozaj nakochate tiež na kope vecí, ktoré tam sú rozdielne, fakt je to nádhera. Je naozaj úžasné v tomto Eurotracku spoznávať naozaj tie trasy, tie mesta, tie rozdielne kraje, pretože fakt to vyzerá rozdielne, autori zapracovali na tom prostredí a naozaj to není jedno a to isté stále dokola, takže naozaj je to, za každým tá cesta je o niečom inom, nejaký ten objekt je nový, prostredie je iné, je to také viac rozdielne a naozaj to obohacuje tú trasu a človek má pocit rozhodne, že objavuje stále niečo nové, čo je naozaj aj super na brzdu. Čiže naozaj výborná vec, aspoň to človeka neomrzí, neokúka sa to tak rýchlo a je to naozaj pecka. To je akási kariadná rada. Hej, čo je? Nejako veľa kamionov je pred nami. No, super. Ideme. Som na nich zatrúbil, tak dúfam, že sa tam... No, aha, semafor. No, zatrúbite a už je zelená. To je čo? Tipujem, že aj takto nestihneme, pretože títo srandisti sa povlečú rýchlosťou fakt nejakej korytnačky maximálne. Slimak by im podľa mňa závidel. No, veď hovorím, tento zastaví 100% na tejto kaj. Oh, klasika. Ešte trošku bližšie. Tak. Skúsim ešte zatrubiť. No čo, nič, zelená naskočila. Teraz som na semafor nezľakol. Nevadí. No to sme celkom rýchlo prišli do Drážďan. Rozmýšľam, keď dám preč ten obmedzovač rýchlosti, tak celkom rýchlo sa cestuje. Čož je len a len dobré. A no, čo, odbočuješ, či ideš, či... Aha, on odbočuje, no poď. Takže toto bolo, ale toto bola aj celkom pomerne kratšia trasa, aj keď Brno Drážďany, neviem koľko tam bolo kilometrov, ale bolo to určite 250 zatiaľ a teraz keď postupíme na ďalší... To nebola červená. Fuj, už som si myslel, že dostanem pokutu. Ďalšia zelená. Personál agentúru, dobre. Neviem, koľko tam bolo, do 250 km sme išli zatiaľ určite, pretože viac zatiaľ nemôžeme ísť, ale dáme si teraz, rozmýšľam, veľkú vzdialenosť, cesty na veľké vzdialenosti zaškrtneme a budeme môcť cestovať aj na veľké vzdialenosti. Hen tam ide srandista s nejakým autom, ktorý ma teraz vôbec nezaujíma a máme zaparkovať senka. No, no s Bohom. Tak toto vám poviem, toto bude výzva aj pre mňa. Že čo s tým spravíme? No pôjde to tam, či nepôjde to tam? Čo myslíte? Zaparkujeme to tam. Ja by som bol rád, keby sa nám konečne podarilo nejaký, bez nejakých problémov zaparkovať. Bo väčšinou je to dosť divoké.
Že poďme, cúvajme. Tuším, že som mimo, jak tá jedľa bedľa. To veru som, ale to nevadí. Teraz sme si trošku nabehli na správnejšiu trasu. Nábeh, dúfam, že máme dobrý. Takže teraz by som to tam už mohol podľa mňa aj celkom schopne nacúvať. Niečo poviete, nacúvame to tam už teraz. Dúfam, konečne normálne dobre. Navyše je vonku deň, tak... Bolo by to super, len ako sika zatiaľ sa moc nedarí. Poď. Poď ešte, tak. Poďme. Teraz sa sústreďujem úplne pekelne, takže dúfam, že mi to pomôže. Poďme. Vyzerá, že by sme to aj mohli tam celkom mať. Čo poviete? Vyrovnať? Vyzerá, že to možno nebude úplne tip-top, ale tak. Pozrieme sa, ako sme parkli. Ja si myslím, že celkom schopne. Dokonca až by som povedal, že veľmi dobre. Nechcem sa chváliť, ale naozaj... Konečne sme zaparkovali naozaj nádherne, takže super. Zaparkované, paráda. A mali by sme postúpiť na ďalší level, tak dúfam, že áno. Jo, úroveň 4. Paráda. Takže sme išli s traktormi z Brna do Dražďan, nová trasa, nový obsah dodávky nákladu, nový náklad sme viezli, plus sme si dali aj nový kamión, takže úplne super. A vyberieme si teda, ja rozmýšľam, že toto veľkú vzdialenosť, lebo teraz nemôžeme jazdiť dlhšie trasy ako 250 km a ja si myslím, že dáme si veľkú vzdialenosť, budeme jazdiť dlhšie trasy most, a dáme si na budúce zase kreky náklad napríklad. Keď si zajazdím nejaké mimo kamery, aby sme mohli postúpiť na ďalší level. Prvých 5 levelov si dajme také, že budeme proste levelovať, budete levelovať spolu so mňou a potom uvidíme, ako to pôjde. Lebo tých prvých 5 levelov ide celkom rýchlo, takže není problém. Takže sme si dali dlhé, veľké trasy. Takže super zručnosti, ešte raz si pozrieme. Jo, máme to aktivované, takže super. Tak, to by teda bolo k tomuto dielu Eurotracku. Išli sme z Brna do Dražďan, viezli sme traktory, išli sme s menom TJX XL, tuším, že to bolo. Nite za Scania na pozadí, nádherná, nemôžem si pomôcť, to je krásny kamión. Ak budete vedieť o nejakom krajšom kamióne, dajte vedieť, dáme ho tu a to Volvo nové musím konečne nájsť v lepšej podobe a... úplne paráda, proste super, krása. Takže, ja vám teda ďakujem za sledovanie, dúfam, že sa vám tento part Eurotracku taktiež páčil, že ste si užili trasu novú, úplne nie žiadna už Bratislava, nič podobné, bolo to už z Brna do Dražďan, úplne niečo iné. Na budúce dúfam, že sa mi taktiež podariť úplne, ale úplne odlišne inú trasu asi. Nech to máme bohatšie, nech to prostredie proste preskúmame, nech Európu pochodíme krížom krážom, aspoň takto virtuálne, keď už sa niektorí z vás možno nedostanú priamo tam do tých miest naživo, tak aspoň takto virtuálne trošičku prejdeme tie trasy a mesta a tak podobne navštívime, takže budeme sa tak trochu medzinárodne vzdelávať, aspoň. Takže ďakujem za sledovanie, ak sa vám páčilo, dajte like, budem naozaj rád, budem vedieť, že sa vám tie videá páčia, že teda mám ich točiť, za každý like naozaj som vďačný, naozaj ma to poteší, motivuje to rozhodne veľmi, veľmi veľa, strašne moc to motivuje naozaj úprimne k tej práci na tých videách, k tomu točeniu aj všetkému. Takisto zdieľajte videá, dajte vedieť čo najviac kamarátom, známym, ktorých poznáte, ak sa vám video páčilo, nech si kuknú, možno sa zasmejú, zaplačú nado mňou, jedno alebo druhé, možno, že si sa chytia za hlavu a povedia si pre pána Krla, čo robí, prípadne si povedia, celkom dobre a také, neviem, čokoľvek, kdekoľvek iné, ďalšie veci. A rozhodne zanechajte komentár, ak vás niečo napadne, či už k tejto hre, alebo len tak zo života, alebo niečo, hocičo mimo, čokoľvek, čo vás napadne, kľudne napíšte do komentárov, budem sa snažiť odpovedať. Kým to budú, samozrejme, prosím vás, rozumné otázky a nie nejaké vulgarizmy a podobné hlúposti, na to odpovedať nebudem, to úplne sa neberie v úvahu, to nie, ale také normálne fakt, záležitosti, budem naozaj rád, odpoviem, odpíšem všetko, takže píšte. No a vidíme sa pri ďalšom parte na Eurotrack. Ja dúfam, že sa vám teda páčilo a majte sa, hrajte sa, bavte sa, prajem príjemné sledovanie, či už ráno, cez deň, večer, v noci,
kedykoľvek to budete pozerať. A ja sa s vami teda lúčim a čau, čau.